Máme dneska Rivals. Musíme počkať 5 sekúnd. Dobre. Nie, vydal vás od nového videa z Rivals. Rozhodol som sa troška zmeniť vlasy. A takže mám troška bez zámene Robloxovsky, no mne sa páči viac. No máme inak aj nové logo už na YouTube, čo som včera robil 5 minút. Prepáčte, 1 minútku. Bude to vidieť najhoršie logo, čo som, ale mi sa páči na tom kanále, je to pekné, no. A mohlo z toho pri tom vzniknúť niečo úplne iné. Mohlo z toho vzniknúť také logo. Viete, mohlo z toho vzniknúť logo, kde mám takú... Vtedy som urobil pekné to Roblox logo. On sa mi nepáčilo, tak som to chcel robiť tak, že sa tam bude mať by touch. Radšej skill to skill nebudeme hovoriť. Prečo naberám len dneska len tak dobré hráče? Som to video už točím po druhýkrát dneska. Aj keď som chorý. Ha. OK, a včera som nemohol hrať. Sorry. Mal som možno troška, musel som sa liečiť. A tento ma tu ako zabil, ako fakt, že na liečenie ma zabil. Ten granát, ale granát je veľmi dobrý. Neviem, či som mám zobrať Central granát. Idem tam, kde išiel on. A keď to nepôjde, si zoberiem Bars Rifle. To je tiež stojí 25 kľúčov, ale ona je veľmi dobrá. No, či to minieme, takto. On tu bude teraz čakať, ja viem. Tak ja nejdem. Kamojak! Berem, viete čo? Do hlavy je najlepšia. Ja viem, že to je troška noobské, ale... Áno, je to luk. Takže pozor, dobre. On je na tejto streche teraz. Či? Nie. Tam je. Škoda, že tu nemám tento mieriaci. No 75, kámo, to je fakt dobrá zbraň. Dobre, som mŕtvý. Trafí 5. Počkaj. Tak tu sa schovám. Ale aj tak on vyhra. Problém. Ja si chcem kúpiť snajperku, ja si na ňu šporím. Tak ale ja nemám žiadnu inú zbraň. Nevadí, to tak býva, to prvý raz vždycky prehráme, potom to vyhráme. David. To sa stane, to sa len teraz tak... Lebo teraz som dal 60 damage. Bars Rifle je veľmi dobrá. 15. Som sa Tak, no, dobre. Som sa sám nič. On sa normálne zjel z mapy. Takže je to dobré. Počkaj, ja to teraz nemôžem robiť animácie. Ježiš Kristus. Konečne teraz sa mu niečo nedarí. Tak. Som rád, že zabijem tu krát. Som rád, že som dneska dal 0 krát. Zabil krát. Dobre, za 35 dostal.
Ďalšiu 30-ku? Nemohol. Máme nejakú novú mapu? Nie, stationku. Nejdem ako ja. Prečo dneska? Musím hrať s týmito? Ako tá čajná salka. Zoberám si čajnú salku ako noob. Ja, na čo som si kupoval ten mov. Lebo to som trošku pokazil. Kámo, čo som s toho urobil s tým mojim mieridlom, musím si to opraviť. Jeden sa to líbo. Tento raz sme vyhrali, keď som dal 150 damage. 3, 2, 1. Nope. Kam ja si chcem otestovať nejakú zbraň? Zase nejakú zbraň. Teraz jedno, že aká zbraň, ale dal som si tu teraz tento nový a podľa mňa vyzerá o dosť lepší to mieritko. Určite vidíte, je najlepší na snajpu. Takže ako odporúčam vám stále, vy môžete mať čo chcete. Ty máš normálne mieritko, ja som ťa videl. Nemá normálne mieritko, troška iné než ja. Ale ja mám také obťahnuté čírnou. Ty noob hnusný zlý. Ale zasratý. No, dal si byť 0 damage. Čo ti je? Zasram jeden hnusný. No 78, 65, ja sa tiež budem v stavke, kámo. Počkaj, nie. Nie, ja sa niečomu blížim ešte horšiemu. Čo si to ubral? Mi dal hlavu. Ale aj tak, ako nemá na RPGčko. No co to je? Mene je dobré. Si musím pozrieť, či sa mi nabíjajú sluchatka, lebo teraz ako ešte netočím na mikrofónové sluchatka, to by ste mali ešte o dosť lepšie, ale tak. Ale to môžem ja. Keď sa nabíjajú ešte. Moja sestra je u veterinára, mám psíčka, takže ako musíme to proste urobiť, tak ja musím robiť moju prácu. Ja som v práci proste každý deň, to je moja práca, no to ešte možno aj nepochopila. Ja som s ňou nemohol ísť, neviem čo by som tam robil, asi by som sa tam posral. Neviem na čo to ja nerobím, že peniaze za to nedostávam, ale je to proste moja práca, alebo mám z toho radosť, keď sa na to niekto pozerá. Áno, mám. Moje toto dovolím vyhrať, ale možno nie, kamarát. No nie, ešte nedovolím. Lebo ja si chcem tento nová získať. A 4 kľúčiky. A ešte nie. RPGčku som získal, no konečne. Nejaký nový brand. A neviem, či by som si tam úplne davil, lebo mne sa aj tak páči ten... Ako je alebo čo je pekný ako. A mi sa to páči aj tak tento zlatý, to ako tieto. Tento som si kúpil za 10 kľúčov, toto som dostal. A tento trofeo mi sa stále páči viac. Neviem, ale aspoň, že ho máme ešte. Tu máme čo na motorovku som si upgradeol. Finisherku, tu mám takú čierne diery, spadný nubák. Tu máme nejaký hráč. 3, 2, 1. Arenu ti dávam. Vie on vôbec hrať? Nemôže mať snajperku, inak je to ako... Nemá robuxy. To nie je skill za rok. Mohli by sme už prosím vás začať. Aspoň jeden damage odbuchnem. Go! Ešte toto musím odbuchnúť. Vyskúšame všetky zbrane. On to ešte k tomu líbo. A kúknite, ako máme krásne dedeveci. Je hrešenie mojho psíka, alebo nepočúval u veterinára. Dobre, ideme na arenu. S teba rozdrtím na kusy. Komu počítaš počítač? Je si youtuber? Youtuberi hrajú na počítači, ty noob. Ja si youtuber! Možno je.
Možno hráme aj z youtuberov dneska, okej? RPGčko si dovoluješ ako kopírovať? Dobre, čo to má za veku? Svinia. Dobre, toto je raz na prehrali, čo som mať? Ako hra každý na počítači, okej. Kokos, dobre, 50-ka. Že ja nemám luku. Som u neho úplne stratený. Hra dobre. A 100 dostal. Je to tam dostane prvý. Dostane prvý, ale ja som dal 100. Ja ti hovorím. Sa zabíka. Ako neviem, musím si ho vyhľadať na YouTube. Keď tak to bude, že hráme s youtuberom. Uvidíme. Prvo ešte než to vydám. Duely mám s youtuberom. Takže ako hej. Kamu! Mal dostať. Přesto, že nám všetko vypustil, tak som ho zabil. OK, ten sa mi strašne páči, ten okruhový tento. Fúho, ja musím už ukončiť na chvíľu video. Posledný tento duel musíme vyhrať. Ja to budem musieť ukončiť. Bude trvať video moc dlho. Dobre. Takže áno, vyhral som to. Prosím, braňte odber. A počkajte. Už mám level 50. Takže to RPGčko bude o dosť lepšie. Ďakujem, že ste sa pozerali. Mám aj biele RPGčko. Keď to bere RPGčko vyzerá dobre, ale tak si necháme trofy. OK, ďakujem, že ste to pozerali. Majte sa pekne a za tým čo? Dneska videa aj ďalšie video.